Čaute, vítam vás na druhom kole Slovenského pohára. Tento víkend sme sa presunuli z Košutky na Veľkú Račiu vo Šťanicu. Tráť je tu o niečo dlhšie na Košutke, meria 1,6 km, okolo 300 výškových. Oproti minulým rokom máme tu menšie zmeny. Zatiaľ si to neviem nejako najazdiť, ale hádam, ešte to trošku potrenujem. Dúfam, že počasie to ešte vydrží, lebo máme tu krásne slniečko a v nedeľu to tam budeme vedieť napáliť a hádam sa bude dariť. No dneska som sa dal asi po pol roku na zjazďák. Na Veľké Rači som už asi 5. rok, alebo minimálne 5. krát teda. Trať bola pre mňa vždy taká sketchy kvôli stromom, ktoré proste chytám rajdami každú chvíľu. Respektíve mám taký pocit a inak sa mi páči, je šmiklavá, rýchla, rozbitá. Na tréningu som dal asi nejak 6 jazd alebo 5. Trať bola ešte od rána celkom šmiklavá, tak aj s týmto slnečkom, čo sme tu mali dneska, dúfam, že to do zajtra ešte viacej vyskne a verím nejaký výsledok, aspoň keď tak pre seba, keď nie na bedni. Máme po semifinálových jazdách tu na Rači. Ja osobne som išiel s takým otáznikom na štart, keďže už som viac ako rok nestal na štarte z jazdových pretekov. Počasie je pekné, slnko, sucho, takže jazdí sa veľmi dobre. Ja som zvolil taktiku na tento rok, že idem na endure. Zatiaľ to funguje veľmi dobre. Ideme sa pripraviť na finále. Vo finále aj v semifinálovej jazde som skončila prvá. Vo finále to bolo veľmi tesne, o pár stotín, lebo mala som taký menší pád, ale zajazdila som si veľmi dobre. Trať nie je jedna z mojich najobľúbenejších, ale bol to super tréning a myslím si, že sme mali pekný víkend. Trať v porovnaní s inými traťami je dosť rýchla. Človek na nej nezastaví asi vôbec. Furt ide palbu dole kopcom. Nie, semifinálová jazda, som mal čas 2.46. Vo finále som si zlepšil o 3 sekundy, takže som mal 43 a som druhý. Najrýchlejší Slovák. A myslím, že som sa vlastne druhý, hej, celkovo. Tak toto bolo druhé kolo Slovenského pohára na Rači. A na ďalšom sa vidíme na majstrovstvá Slovenska na mýte pod Ďumbierom, čo bude vlastne majstrovstvá, takže sa bude bojovať o titul a o rukáv, kto bude môcť nosiť nasledujúcu sezónu. Takže sa veľmi tešíme, ako bude trať pripravená a kto vlastne získa ten titul a ten rukáv. Trať bola za mňa taká trošku zmena, naturálna, takže niečo iné ako klasické bikeparkové trate a za mňa bola to zábava aspoň nájsť akoby taký challenge v tom, že aj z naturálnejšej trate si spraviť niečo, kde viem ísť rýchlo a poskladať dobrú jazdu, takže príjemná zmena. A semifinále mi vyšlo tak pol na pol, boli tam nejaké chyby a chýbala tomu trošku rýchlosť, takže som zaostával za Denisom, myslím, až okolo 3 sekúnd. A vo finále som sa snažil teda trošku viac pustiť brzdy a vyčistiť tú jazdu viac menej do detailu, čo sa skoro podarilo. Stala sa nejaká malá chybička, ale to asi robil každý a
nakoniec to vyšlo o 800, myslím, pred Denisom, čo samozrejme sa z toho teším. A je to super mať aj zase takéhoto sparinga na pretekoch, pokiaľ keď Rasťo je momentálne zranený. Takže budeme sa navzájom ťahať a veľmi ma to teší, že ten level elitnej kategórie na Slovensku je zase vysoko.